Už nie? Či ide posunúť? Miláček, Čo na tom? donesem ti tanier, ktorý vylízalo babetko Laky. Nie, to sa umýva. To mám umyť? Máš umyť. Moňa. Čo robí Ryško? To nič. Robí z neho pankera. Pozera na ocka? Áno. Dudu, babetko. Braček tu je. On ňuchal bračeka a sa oblízal. Vedem. Čo, zase chceš ňuchať bračeka? Ne. Čo je, Moňa? Som šialená? Áno. Odkedy? A celý život ty. Odkedy som sa narodila? Áno. Zase prepne tomu mobilu, ide zase od... Ono, zase šalda púl pivo od rána do večera, to zase pokazí. No poď, ešte sa vytri tu. Dudu, ideš do postielky? Ideme robiť zlobitkovanie ockovi? Ideš do postielky? Bo ocko tu nemá rád, keď ideš do postielky.